Ty tu čo robíš? Facebookujem. A čo píšeš aktuálne? Teraz som pozerala komentáre k mojim fotkám. Včerajším? Nie, ešte mám takú peknú. Neviem, či si videl, počkaj. Pán Driak fotil. Nevidel som. Juju? Vyzerá super. Som si nevedel za Boha spomenúť, že Denisa Hargašová. Normálne som vypadlo mi meno. Ale ja som Lipovská. Ty si Lipovská. Tak oni mi hovorili, že Hargašová. Ja som debil. Ja musím zaplatiť. Aj ty musíš zaplatiť. Irina, ahoj. Ahoj. Počkaj, ty súťažíš? Samozrejme, čo máš. A v ktorej kategórii? Bikini do 163. To znamená, že za Slovensko tu budú súťažiť 4 dievčatá, tak? Mali by. Ani neviem ešte, že kto bude. Neviem. No, tak vieme o Nikole. Áno. Ona bude v pro. Uh-huh. Zatiaľ to nejde. Áno. Ak nedôjde, tak súťaži nebude. Áno. Potom viem o Janke Majerníkovej. Áno, tu som videla. Mala by tu byť Karina Mozgajová, ale Karina je s Nikolou, takže bude meškať. Aha. A ešte jedna dievčina by tu mala byť. Som čítala, že Hamová. Ale ona za Česko? Hamová za Česko, ale ešte jedna. Upredala som, zabudol meno, jak sa volá. Denisa? Jak sa volá? Majerníková. A ešte Denisa Hargašová. Aha. Tak. Tak nič, tak držím prostý, teším sa. Videl som fotky. Áno. Myslím, že z Mozulani Classic. Áno. Aj video. Aj na Tatranskom som bola. Ale... Tam sme neboli my, lebo sme mali povinnosti. A na Tatranskom ako si vypstala? Vieš čo, ani neviem, kde som bola, lebo uprednostnili všetky dlhé dievčatá. Ako vysoké? Vysoké, áno. A mne nedali možnosť sa ešte, prejaviť. Ale vyzeráš dobre, ja som videl, že si sa výrazne zmenila, takže ťa chválim. Ďakujem pekne. Majerníková. Ďakujem. No, budem tam, musím, budeš tam. Pozerám, čo to tam máš. Ahoj. Ďalšia Česka. Toto sú majstrovstvá Československa, tak pozerám. Zhodnoť svoju formu, prosím ťa. Prosím? Zhodnoť svoju formu, prosím ťa. Moja forma, dúfam, že dobrá. Ale myslím, že dobrá. Udržala som to, takže... Verím, že to bude dobre zajtra. Ty si nebola v Madride? Nie, v Madride nie. Prečo? Bolo to veľmi na mňa narýchlo. Ja som zo sveta vlastne, na svet som išla tak narýchlo, lebo som nečakala, že pôjdem na svet. A išla som a potom to už bolo tak veľmi naknap, takže som nechcela byť príliš vyčerpaná, aby to na mne nebolo vidno. No, Denisa, na svete si mala veľmi dobrú formu. Vrala som, že na mňa trošičku taká forma bola až veľmi ostrá. Skončila si na 5. mieste? Áno, 5. mieste. 5. mieste. Bola si potešená alebo sklamaná? Bola som veľmi šťastná, že som tam bola, že som to mohla absolvovať, ale samozrejme, čím bližšie je človek medaile, tak myslím, že tým viac ju chce, takže nebola to negatívna reakcia samozrejme, ale bolo to skôr len o tom, že človeka to tak nakoplo, že mohla by byť. Tak dúfam, že na budúce bude. No na budúce je dnes, alebo zajtra. Tak uvidíme, čo bude zajtra. Teším sa na to veľmi. Mám dobrú náladu, to je základ. Čo sa týka ambície? Sa už mám Praga. No a povedz mi, ako máš formu, to ma zaujíma. Nie tam, že... Ja si myslím, čo máš poznačené. Najlepšiu zo všetkých, čo som... Dievčat. Najlepšiu zo všetkých dievčat a ideš po prvé miesto. No tak dúfam, že aj to, ale nie, myslím... Najlepšiu než kopče. Á, tak to
určite, to je jedno z našej, lebo pravda. Koček vláči do seba sladkosti, že Margot. A to je pravda, lebo to povedala Zdena. Formu má lepšiu než Kopček. Tak, a to je pravda. Ja som to videla. Lebo Zdena je reprezentačný trenér dievčat. Jasne. Tak. A zase u nás to je tak, že Zdena má nejlepší formu ze všech. Lepší než pretekárky. U vás to je v obrácení, ale u nás je to také v obrácení. No, dievčatá, že by ste neboli prekvapené, mám pretekárske brucho. To keď zoberiem opasok, tak mi preteká cez opasok. Čím väčší, tým lepší. Vyžijem to. Ale to o prsiach teraz hovoríme. O čem? O prsiach. Nie o bruchu. Môžeš točiť. Uklon, ruka hore. Uklon, kopytko hore. OK, a poď k nám. A poď k nám. Teraz nastupí Antovská, nech sa páči. Tak ideš. Stoj. Si ťa prejdem. Bere ti chrbát, neboj. Otoď sa. Sme do kamery pre Antovského. Spredu. Kopytko hore. No dobre, takže späť k tebe. Kamarátov z Česka sme už vybavili. Takže si myslím, že moja forma je najlepšia zo všetkých a vyhraješ. Tejto jesennej sezóny, čo som mala doteraz. Tak dúfam teda, posúdite sami. Uvidíme, uvidíme. My striktne nekomentujeme slovenské súťažiace, takže len budeme holo konštatovať. Skončila na 7. mieste. Tak skončím na 7. Alebo na 2. To budem rada. Alebo na 1. To by som už bola až rada. Opýtame sa trénera, či to je pravda. Uvidíme na pódium, ale forma bude ešte dobrá. Máme, vieš, deň. Ešte musíme dotiahnuť noc, vydržať, nepiť. Bude to lepšie. Myslím si, že... Vieš čo, už v Madride to bolo dobre. V Madride to bolo dobre, len rozhodcovia si to nevšimli. Od Madridu a asi ešte tak, približne 15-20% sme stiahli. Mhm. Ale čo len to? Išlo mi dole ešte aj kila a... Po Prade napríklad aj v Mozulani som ani nestiahovala vodu a dobre to bolo tak. A tam si skončila na 3. mieste, ne? Nie, na 1. mieste. Á, som zabudol, prepač. Som veľmi vďačná, že to tak dopadlo. Som bola šťastná za ten víkend, že som vôbec tam šla, lebo... Si zúber, že jak to stačí málo, proste stačí nejaký dobrý výsledok a hneď tá psychika... Ma to hneď nakoplo a bolo to super, ako veľmi šťastne som bola. Tak vieš, dobre, že my ti držíme palce, takže... Ďakujem veľmi pekne. Budeme ti fandiť. Čo sa týka ambícií? Ambície je v finále. Ako myslím, že to by bolo pre mňa teraz momentálne také potvrdenie toho výsledku na tých majstrovstvách sveta, že do toho finále patrí, že do tej šestky patrí. No pozerám, že dnes je to výrazne horšie naličené ako naposledy. Nie, smejem sa. Takže... Bolo menej času, ale zajtra budem mať viac času na to. Nie, ja som počul, že nemáš tú vizážistku, je to pravda? Nemám tú vizážistku dnes, ale mala som čas trénovať, takže trošku som
som tu potrenovala a snáď to bude dobré aj mojou vlastnou rukou. Nie, ja som sa smial. Mali žena veľmi dobre vyzerá. Pozdravujeme Kristínku. Tak, chcel som Kristínu pozdraviť, pozdravila si za mňa, ďakujem pekne, držíme prsty. Ďakujem aj ja. Na ktorej izbe bývaš? Vlastne ty bývaš v inom hoteli. Áno, v inom hoteli som. Neprídeme. Chcel som prísť s kamerou. Škoda. Poslať chlapcov, že nech ťa natočia. Ale nie sme ďaleko, takže máme to na kus. Keď bude čas, tak prídu. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Ahoj. Čau. Čo si Neviem sa mi nadívať na teba. Základný postoj. No, má mega veľkú deku, až čudne. Ja môžem mať základný postoj, keď stojíme dve. Zo zadu. Ježe, polka. Vodka je blondina, to však nie. Áno, opäť z boku. Ritie k sebe. Tak a zaznám ja.